Giants. Oh, la svita prita už tam dělali zjedy metru last night. Opět pokročujeme tam, kde jsme skončili, čiže zabili jsme toho velkého a jdeme ďalej. Takže nebudeme to zdržovat dlhým loadingom, preskočíme si to. A pokračujeme v té věži, že byli jsme, alebo v kostole. Kostole. Tak. Bird Hunter. Okay. Jsme s tou... Ještě mám. Sluhatka mám fakt štvu. Okay. Takže jsme s babou. Jsme radi. Sexy time. Ne. Ona není taká. Ona má len hlavě zo sama palu pichnutou v ryti. Ak si si to všimli. Ale asi ne. Vidíte to? Tak, v pravé polke. Fuck ja. Ok. Hej, to ma, už to musím prelepiť, vidíte, to lepiaca paska nedrží. Nekvalitná. To je, wow, ja že si môžem zobrať ten ruk, tak to sa tešil. Či? Bude ešte nejaká ruka? No, shit. No, možno nič. Zahrám si. Fuck, wow, nevidím. Ok. To je všetko, čo môžeme ukradnúť. A neviem ďalej. Ok, takže tu... No a bude ďalšia, sex, ďalšia. By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise. That's a great idea, girly. Help an old man survive these troubled times. By some cement. What's going on? Kaš, ty máš čo? Stalker team is on the move. Ja si môžem zbrane, aha. Počkajte, ja si musím počkovať. Tak. Tak skúsime niečo. Skúsime predať, že by som si kúpil akáčko ja. Napríklad, a buj. Sanya. Wow. Kalash. How's the international situation? Kto stojí? It's incredible. For 10 years. To je revolver. 115, aha. Ja chcem asi toto. Chcem toto. Tak, koste má, samozrejme. Čo mám, mám skolpy, je tam cena redotku. Asi ne, neviem, no. Čo to je? Prívor laser sight for designing. A laser sight? Čo to? Mal som sa nezúžené best friend lost to from birth fever lost breaks. And so making a present snapshot easy to achieve. You could write plays about miserable life. Tack them in the default. Nechám to asi. To je brokovnica! Ja, to je brokovnica, to není akačko, to je brokovnica, to je saiga. Tak sa ma tomu ešte dá. Super, ešte ja som to predal za broko, za hento, no dobre. A čo keby, že toto predám a kúpim za to hento. No to skúsim, teda. Máme, nemáme už veľa peniazy. Shit, nevadí, chcem toto ja. Kalaš, mám ešte 100 peniazy, takže na to môžem niečo dať. Lazor sight za 15, to je pohoda, lacné. Tlmi za 30, to je pohoda, to je lacné. A prosím mi vie toto. 25, ok, to pôjde. Wow, ok. Infrared, ja nechcem asi infrared, či? Ale dám tam infrared, nech to proste nahradí to, čo sme mali doteraz. Ok, to je všetko, rád som s vami nakoval, čaute, dúfam, že sa vám páčil obchod. Ešte som nebol v katakombách. Wow, ty čo to máš? To keď je zlé, by si do toho mal grcať? Hej? Vyzerá, že ti je zlé, asi idem radšej od teba preč, keby si to noha do teba dojde. Keď tu máš plochovky, tenuješ, ale už tam nič nemáš, vieš o tom. Vieš o tom? No, vidíš, kýve hlavu, tak asi je. Okay. Ježiš, to mám bude štvať celé video. Ja sa neopinil. Big Mama? Čo je Big Mama? Just in case. Password! Rod Block! That's an old one. I know that voice. Shit. Shit. I can't place it. Wait a minute. Could be Lesnitsky. Whoa! Shit, ne, krížik! Ah, kríž ma buchol do hlavy. Jesus. Zabil ma Jesus. Ježiš. Neber Bože, meno nadarmo. Ne, ani zabil. Ne, ju ne! You damn traitor. To je ten idiot, ne, kto to je? Anna, what a surprise. I'm no traitor. I never serve. Ja nepoznám, prečo dýcham, ako by som mal... ako by som rodil. Raz na mŕtvého. To vždy zabere. Vyhral som. Jo, vidíte?
Vždycky, keď vás napadne nepriateľ, tak sa hráte na mŕtvého. Alebo keby čo vás nechce muku znásilný, hráte sa na mŕtvého. Malo kto znásilný mŕtvolu. Ok, takže máme naše, to je zrak V90, máme našu sajgu. U 20 nábrov. A sa máme snipe, ok. Teba som chcel ukradnúť akurát. Ok, takže kaďa, môžeme zastať, ale to čo? Ok, vidíte, aký som mám dobrý. Ok, tak nechám si sajgu, dám si radšej. Na blízke boje. Keby náhodou, musím kropiť niekam. Že by som išiel na tichú akciu. Asi teraz bude stealth, jo. Teším sa, ak tu bude stealth teda. Ne. Kolejno. Bad place. Anna. Teraz som si kúpil domu zbraň. Prešlo na vaše srajdy. Keď im tak opatrne, ale mám pocit, že... Čo to je za zbraň? Wow, čo to je? Ale však to je hento. To je tá hovedinka, to je... Bastard! Pavúky! Neznačam pavúky. Hovím sa pavúkov. Ja že to ide spaliť. Shit! Hnusný pavúci. Wow! Wow! What the fuck? Čo to je? Čo to je? Nefunguje elektrika. Wow, wow, wow. A čas sa mi zastavil. Lol. Aspoň toto. Ha! To vás okašľal. Zlobím sa trošku. Trošku dosť. Oh, fuck me. Všetci mali to isté? Ahoj. Tam nie, už si ale odišiel. Ja môžem ukradnúť. Mine. 4 AB. Zlakov. Ty vole. Ok, ja môžem... Oh, fuj. Oh, fuj. Oh, nepomaliňujem zrazu. What the fuck? Kriste. Fuck, som sa zlakol. Hovorte a dávajte mi svetlo. To som sa zlakol. Bude to bolo trošku divné. Veľa, veľa, okej. Okay. Vlky, zhorte. V pekle. Oh, niečo som mal zobrať. Wow, čo to ide? Čo veľké. Okej, okay, idem do nášho výťahu špecaného, alebo to horko, že sú štý balón. Rukozdušný balón, leď hore! Fuck, je to výťah. Shit. Wow, wow. Wow, wow, wow. Úplne víme, z toho utrhne. Uvidíme moc pomaly. Big mama. Veľká mama. Wow! Shit. Wow, nechajte ma. Hovorím, ešte sa to utrhneme. Vypadni. Ešte, že mám sajgu. To je dobré, to sa mi hodilo. Zomri, to sa mi hodilo tam rokovnica. Jo, som dobrý. Kde, odkiaľ? Nabí Denis. Jo, shit, kde? Ej, nabím ani. Kosti, tam si to zmizli. Wow, dolby. Všetko má Srbí zrazu. To oni na to môžu. Ečko! Ečko! Dobrý! Zor v peku. Ok, teraz si môžem znovu napraviť mikrofón. Shit! Are you fucking kidding me? Ja tam neviem trafiť. Tak takto, takto stoj, takto buď. Budeš sa kinklať, tak sa budeš kinklať. Špeciálny, flexibilný, nastaviteľný, podľa rokov.
Ja si napumpujem toto. Pre prípad núdze. Keď nahrávam to z CDčka. Hlavne, že to je... Žiaľom, že to nie je CDčko vôbec. Okej, ou. Musím ďalci. Damn spiders, zhorte v pekle. Vlastne ja som v pekle. Shit. Zhorte tu so mnou. Zhorte. Zhorte. Jo. Jo, multiverno. Okej, zapalovač necháme byť zapalovačom. Čo tu budem prechádzať z rajda? What the fuck, kde to je? Shit. Oni štajú to ako, že to servis sa na prdom, nie? Tomu trošku neverím. Wow. Tarzani. Vlastne, no ja nech nás to vidie. Tak. Čo to je? Nič, tam sa nedá ísť, wow. Wow. Ak si šumne, tak je tu skvelá atmosféra. Skvelá voda. Čvach. To vidí z vody, do prdla. Drahu som. A shit. Prali sme. Wow. Kam, čo oni robia? To sa mi moc nechce ísť. Dúfam, že nemusím ísť auto. Fuck! Do najvyššou cestou, čo? Papaj, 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 papaj. Papaj, zase kúcha. Môžem ho zabiť potiť? Jo! Oh! On nie na dva kuchy, čo? Na. Si tvrdší jak človek. Shit. Letič, wow, okej. No to je saga, ktorú som si kúpil. Vez mi nahrad. What the fuck, mada? Ešte raz som ho chcel trafiť. On ukradal tú sajgu hajzel. Ale nigga. Gypsy. Ok, idem ďalej s našou sajgou. Mám lepšiu sajgu, jak mi ponúkate vy. Vy mi pravote zo sekáču, fuj. Shit! Shit, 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 shit. Mana, Efa! Nabíjaj, nabíj rýchlejšie. Okej, to nevadí, nabíjaj, strieľaj, nabíjaj, strieľaj, nabíjaj, strieľaj, aj, dokry. Ľudá si, fet! Taký prepad! Fuj, dobre. Prežil som. Teraz vám ukradnem vaše veci. Uou, čo to zadnám, to je veľkomica, to nechcem. Wow, to je lekarnička, to si zoberiem. No si poškrabujem, to zasnem. A nechám si toto... No ja chcem toto radšej. No však toto. Ale, Merry Christmas! Jo, to jak dlho tvára. Pustím to. Neeeee! Proklate! Shit. Tak sa majte. Prečo sa máte? Ja som to chcel točiť. Hlavne, že drží zbraň. Ale koleso sa točí. To je čo? Kto vie, čím to točí? Viete, na čo myslím? Na nohy! Na čo si myslí, vy ste akí uchylaci? To je hrozné sami. Wow, šajse. Tam sú, na to strieľa. Idem zase horko s dušným balónom. Leď, krávo! Mikrofón sa nalepka máš byť. Oh, fuck it, našiel som spot. Hotspot. Wow, ešte to rozbijem ja. Môžem ísť dole? Fuck. Pozor. Si zlomu nohy. Muchy, choďte preč. Skrátka. Wow, ešte som našiel aj tajné zdroje. Zdroje. Ja som to prečo? Choďte odo mňa do... choďte preč, choďte. Čajte. Wow, čo to je? Čo to je? Čo to je? Wow, čo to je? Miau, čo to je? Čo to je? Čo mi robíte? Zomri. Čo to je? Videli ste to? To je ono! Máme jedno! Máme druhý. No, scope. Quick scope. Čo je s baterkou? Baterka! Pumpuj! Pumpuj! Pumpuj!
Ja, no, ja sam počeo ozvenu. A umjam izmena vre. Fuck ja! Sunca. Tiko. Tiko. Ubičkaj, ja sam, gdje sam? Kao mi zvara, čo? Čio, zaraz sam došao. O, mrtvula! Prodaj me! Kad si mali brkovince? Shit, ja nema mrtvula. Smo se pokazili. Sam bila nadavku, ali ne bojem jako ritmus. Tu, tu, ale. Zorže, figo! Bojem. Ne. Sad mi možda nechce vidjet, ale tak, okej. Okej. Zapalím to, nech vidím. A strieľame! Dobí, dobí. Wow, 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 wow! Oni ma nevie trafiť! Som v špeciálnej obrane. Ja dobí! Wow, bitches! Nikto na mňa nemá. Myslím, ako to bol, hej, ale tak, dobre. Okej, okej. Daj si toto. Dobre. Za 14 minúce miniem. Maskla, alebo som to zdá. A už obe to je čas? To je originál čas! Aspoň vidíte, keď to natáčam. A uvidíte tam až... za pár hodín, pretože to dlho trafne sa tam a pôvodne. Wow, eat this shit. Fuj, to bolo nejaké... orgie. Wow, neži. Ja to preskočím. Na, tu musím nejakú páčku. Pumpuj! Tak iba dole. To je to isté. Wow. Čo som robil? Podľa... Točte sa! Aaaaaaah! Mám rokovnicu, vy svine! Vypadneš! Spomalíme čas. Co je? Ochraňte ma! Čo čakáte? Stop! Ochráňte ma. Ježišmarja, som sa ťa zlakol. Ježišmarja, ty čo robíš? Hehehe! Som sa dostal, čo? Našiš ako ona? Shit. Zomri! Som ťa zlakol. Yeah! Už je tu svetlo! Jajajaj, čo kom na výťah, ha? Okej. Zomri. Zomri. Ty sa vedľa trafil si, blbý. Okej. Teda sa mi darí. Dochádza mi na moje brokovnici. To je zlé. Okej. Okej. On sa mi nechce ísť sám kamom ísť, ako poviem vám pravdu. To tá baba možno kričí, aby ju pustili. Tá Anna. Možno má nervy. Krámi ma. Macas. To je to isté. Ale to čo som ja nejaká, ona Lara Croft Tomb Raider. Také one paky tu používam a haky baky a paky baky haky haky klaky. Jau. Ja mara faka, čo to mám? Mal som si kúpiť Duracellky. A to ani nevydržívam. Sú už použité moc, treba kúpiť nové batérie. Autobatérie. Okej. Voda teče. Okej. A jo, sem, to sem. Nebo daj, tuto zastavím. To akože ten výťah ide hore rýchlejšie ako dole. Dáva zmysel. Okej. Nebudeme vás súdiť, editoria, tvorcovia hier. Tento most spadne. Teda, takže musím ísť proste. Jak to, že som to vedel? Dík, aký zvuk? To je on! Anna! Anna, čo ti to spravili? Jo, ne. Au. Som sa začervenal, sa ťa hambím. Nevedel, to je bossik! Boss fight! Zbúraj tieto one, múre. Ježišmarja. Ty vaša zbúraš čo? Zor. On prečo ničí tie múre? A ty si zničí. On horí. On je z pekla. Ježišmarja. Ja zničí ten múr na mňa. Ježišmarja, on vážne, ale... Je blbosť! Možno treba zničiť a všetko popadá, celý svet.
Napad sem, napad čok, to je, ahoj. Ahoj, vedla. Wow, ty vole. Ako? No pojď, šik, to je můj, pojď ty to. Ježiš, mar, to je poslední, hej. Jož, mar, nic se nestalo, já jsem čekal, že se něče stane, kde to zničí. Shit. Co teraz? Prostrám ho. Ne, stalo se něčo, jo. Super. Ne, čo jsem, jsem nachal bordel. Idiot. Fuj, to si stihl všechno povrčit, jak jsi utíkal. Wow, nábe. Jsem jich potřeboval. Ale teda moc jsem ji nedostal. Shit, už dost, čo už mám trošku dost, nedostatek nábojů, to je zle. Ale no tak! Tam mám jíst já. Tam mám jíst já. Neuvidíš ma. Oj, mare! Oj, ty bunny hop. On to všetko rozbije, čo? Ej, ty zavolaj, kam na to? Oj, oni mi kušu jít, au! Mariť. Má zadnica! Ej?